Aj keď som pani Čaputovú volil, aj keď ju mám rád ľudský, si ju budeme pamätať ako prezidentku, počas ktorej vládnutia alebo mandátu sa polarizácia v krajine nezmenšovala, ale výrazne sa zvýšila, neznížila. Prečo vás nechcel teda pán Majerský, ak to boli také prvé tie začiatky vašich pokusov o nejaké demokratické spájanie? No to by som sa rád dozvedel aj ja. Prečítaj si tisíce exkluzívnych článkov, získaj skvelé benefity a podpor správy, na ktorých záleží. Staň sa členom Startida Premium klubu ešte dnes. Našim dnešným hostom je predseda strany Most hit. Modrý? Alebo naopak som to povedal? Zle zapnutý prvý gombik, ale mi to neprekáža. Modrý most, most Heat. heat. Áno. Takže najskôr Modrý, potom Most Heat. Víte... Modrý Most. Hovorme tomu Modrý Most. Vítejte u nás. Ďakujem pekne. Pán Zurinda... Tesne ešte prišli do štúdia, oznámila pani prezidentka, že nebude znova kandidovať. Čo na to hovoríte? Ste smutní alebo, uh, alebo, naopak rád? Ani jedno, ani druhé. No tak pozrite sa, ja som to videl, to jej vyhlásenie naživo. Ľudský ju samozrejme chápem. Uh, Rovnako, ale chápem aj tých, ktorí sú sklamaní. Ja som niečo v politike prežil, takže s tým sklamaním alebo opojen, opojnosťou ja narábam tak opatrne. Ale chápem aj tých, ktorí sú sklamaní. Chápem to preto, lebo sa domnievam, že títo ľudia to budú vnímať, alebo vnímajú ako rezignáciu. Ako podľahnutie všetkým tým, ktorí priniesli do politiky nenávisť, nekultúru, neúctu a zároveň, ktorí tak nenápadne vytláčajú Slovensko z tohoto, by som povedal, civilizačného okruhu z Európskej únie, z Aliancie. Títo ľudia nepochybne, to je významná časť v spoločnosti, pocitujú sklamanie. No, ale taký je život, to je zároveň aj veľká výzva, ako obyčajne to tak býva, je to veľká výzva, aby sa, ako zvyknem hovorievať, dobrí ľudia, ľudia dobrej vôle zomkli. My sme raz už zažívali takúto križovátku v 98. A teraz už dlhodobo pocitujem, že sme na podobnom ráz cestí. Mali by sme sa zomknúť všetci tí, ktorým záleží na našich deťoch, na našich vnúkoch, aby neutekali zo Slovenska, aby videli tú perspektívu, aby sme teda ten zápas 30. septembra vybojovali. Vy ste povedali, že nemáte záujem o funkciu prezidenta, že to nie je váš štýl, že ste muž, skôr mužčinu. Ko by ste si vy predstavovali, aby reprezentoval takéto, nazvime to, prodemokratické alebo proeurópske spektrum, ktoré sú také osobnosti, ktoré vy si tam viete predstaviť? Viete čo, to vám povie každý. Ja vám poviem to, čo vám nepovie každý. Ja vám poviem parametre. Možno vás prekvapím, ale e, jednoducho zostane historickým faktom aj to, že aj keď som pani Čaputovu volil, aj keď ju mám rád ľudský, aj keď mnoho jej rozumiem, tak zkrátka zrejme, si ju budeme pamätať ako prezidentku, počas ktorej vládnutia alebo mandátu sa polarizácia v krajine nezmenšovala, ale výrazne sa teda prehlbil, teda zvýšila, neznížila. Budeme si ju pamätať, budeme si spomínať na toto obdobie, keď sa začali veľmi nepriaznívo vyvíjať vnímania občanov, pokiaľ ide o užitočnosť byť členom Európskej únie a Severoatlantickej aliancie. Dnes 51 pochybuje, že na Ukrajine je Rusko agresor. To je, to je dosť taká katastrofa. Vytváram si predpolie, aby som zadefinoval to, čo by som ja od slovenského prezidenta alebo prezidentky očakával. A to je istá, by som povedal, nadstraníckosť, schopnosť eliminovať alebo pôsobiť proti narastajúcej polarizácii schopnosť zjednocovať, spájať, obrusovať hrany. To je veľmi ťažká úloha. Na to treba mať predispozície. Pani Čaputová prišla ako podpredsednička pre, pre, pre Slovenska. To ju už hodne determinovalo. Čiže ja vám môžem hovoriť mena, ale ničím vás neohúrim, lebo tie mena tu poletujú. Tak poďte. To určite našich divákov bude zaujímať. Keď nás ničím neohúrite, tak... Nepoviem, tak... nepoviem, pretože tak tí ľudia, čo ja ich budem vystavať nejakému tlaku, ja chcem vidieť človeka, ktorý rozumie tomu poslaniu. Poviem vám, moj, mojou skúsenosťou vám odpoviem najlepšie. Posledná moja štácia bola minister zahraničných vecí. Hľadal som hovorcu. Do finále sa dostala dáma zo Slovenského rozhlasu a môj súčasný prvý podpredseda, alebo Schwarzbacher. Schwarzbacher. vtedy tuším Markize, či kde. Urobil som záverečný hearing ja sám, dáma veľmi dobre, Schwarzbacher veľmi dobre, dáma sa ma nič neopýtala a Schwarzbacher na konci hovorí, pán minister, ale ja mám otázku. No povedzte, čo očakávate sám sa, od seba, keď budete odchádzať z ministerstva zahraničných vecí? Čo by po vás malo zostať? Mňa skoro vystrelo drzák, som si hovoril v duchu, ale iba chvíľu. Potom mi to došlo. On chcel spoznať, či má zmysel pre mňa pracovať, alebo so mnou pracovať. No, tak som sa zamyslel chvíľu, hovorím pán Schwarzbacher, že sa ma to doteraz nikto neopýtal. No prosto chcem odísť, že to ministerstvo bude ešte kvalitnejšie a hlavne, že sa zahranično-politické renome Slovensko ešte povýši, hoci nebolo zle v roku 2010. A na to mi kývol. Jaká sranda, ja som mal nakoniec pocit, že nie ja kontrahujem jeho, ale on mňa. Ja toto očakávam, že tam príde človek, ktorý tuší, o čom je tento úrad. No, ale na druhú stranu, chcete, aby to bol nejakým nejaký spôsobom človek nadstrannícky, ako sa tieto dve veci dajú sklbiť, že, chcete, aby bol skúsený v politike, ale aby nemal za sebou skúsenosť z politickej strany. To tak trochu to ide, proti sebe. ide proti sebe. To nejde proti sebe. Ja som nehovoril o tom, že nemá mať istú skúsenosť. Má byť Ale to neznamená, že prísne vzaté. Ja som aj pri pani Šapotovej povedal, že istá, istá determinácia tam bola. Ale som nepovedal, že to vylúčuje istú schopnosť sa odosobniť. No, že si zoberte Steinmajera, Steinmajera v Nemecku. Je to socialista, jak vyšitý. Bol ministrom zahraničnej veci socialistickej strany. Si zoberte van der Balena v Rakúsku Zelený, bývalého maďarského prezidenta. Čiže to nevylučuje, ale ten cit, ten zmysel pre tú funkciu porozumie tomu, kam sa pchám, alebo na čo kandidujem. To je nesmierne dôležité. Máte pocit, že pani prezidentka v rámci tej jej neskúsenosti to možno hrala na viacero strán, že sa snažila byť ako keby za za peknú u všetkých a tým pádom uh, nepotešilo nepotešila vlastne nikoho? Nepovedal by som to takto. Bo sú aj také názory? Ale ja som to tak nepocitoval. Ja som skôr mal pocit, a teraz to poviem britko, hoci opakujem ešte raz, že ľudský mám veľmi rád a rozumiem jej bolesti, ale keď povie prosto, že nemám síl, to je také ľudské, že ja viem, čo to je na 40. kilometri nemať síl. Ale ja od, prvej chvíle som mal pocit, že prišla nepripravená. Ja to inak povedať neviem. Tak ako Kiska prišla nepripravený, je jedna vec robiť dobrého Aniela a mimo vládky podporovať. Druhá vec je byť mentálne pripravený na útoky. Na politiku ako takú. Veď politika je veľmi ťažké remeslo. A pritom mám ešte jednu veľmi zlú správu, ktorá sa nebude páčiť pani prezidentke, keď jej to povedia. To je ešte jedna z tých najľahších funkcií. Pán अरे मेहर मेजक पिता मेहर Viete, ako ho trpíte vy? To ste hovorili pánovi Hegerovi, alebo kto to bol, že, či Psulíkovi vlastne, že, že, má, že, že má, trpieť vlastne áno, toho, toho áno, Matoviča. Áno, napríklad. Ale to nie je len, že trpieť Matoviča, ale prídete, ja neviem, do Bane Nováky a teraz tí zrobení ľudia, štyrisiatníci s tvrdými mozolmi vám idú vylepiť po papuli, lebo sa dozvedeli, že tie Bane o chvíľu zatvoríte. Alebo som sa bal chodiť po považi, lebo Zurín zavrel zbrojovky. Alebo som uťahoval opasky. Ona nemusí čeliť ani vyslovovaním nedôvery. Mne vyslovoval nedôveru môj najvplyvnejší koaličný partner. A neviem, či takto útočili napríklad do vašich detí a, a podobne. Ježiško môj, ako, dobrý dobrý panžňársky. Viete, ako na internete fotka céry e, istým poslancom, bolo to také, že naozaj si vypočula si, vneš, nemali ste aspoň tie sociálne médiá tak, tak rozbehnuté. To som nemala, ale niečo o útokoch na moju rodinu vie aj na mňa samotného. Panžňárske kamene kolo hlavy. Nechcem sa porovnávať ani makrovať. Neviem, či to nebolo skôr na vás, viete, než na, na vašu, na to vašu ide, rodinu. Ja nechcem to akože znevašovať. Mojich deti som nikdy do politiky neťahal. Len viem, čo som prežil. Ubezpečujem vás. A myslíte si, že moje deti žili na Vyslni? Keď som má konflikty s mafiou? Uh, uh, ide, ide mi len o to, uh, či teraz ktokoľvek to príde, si bude hovoriť dobre, tak táto strana, najmä útoky zo strany Smeru a tak ďalej, naozaj Kiska začínal na veľmi vysokých preferenciách popularity, aj pani prezidentka, že ako keby, že si podajú každého. Či si ten človek, ktorý bude potenciálne kandidovať, si nepovie, že dobre, každého vedia, vedia takto zoťať. Lebo Kiska začínal veľmi vysoko, končil veľmi nízko, potom sa ledva dostal, dostal, do parlamentu. Pani prezidentka, nevieme teda, aká je, bude jej budúcnosť. No, teraz si začíname rozumieť. O tom práve hovorím že ten človek, ktorý sa rozhodne pre takúto misiu, by mal si byť vedomý týchto vecí, mal by vedieť to, na čo sa ma pýtal Schwarzbacher. Čo od toho úradu očakávam, čo chcem po sebe zanechať, akú stopu, aký výsledok. Mal by byť pripravený. Na akej ste momentálne misii vy? Na dvojakej, slúžim Európe a ponúkam službu svojej vlasti. Tá služba vlasti je daná v tom, že teda ste jednou z nejakých pravicových zoskupení, ktoré sa uchádza o hlasy voličov. Mali sme tu také veľké ohlasovanie nejakého spájania. Nakoniec to došlo k tomu, že sú také vlastne tri pravicové zoskupenia. Ste z toho sklamaní? Trošku áno. Trošku áno, lebo som domnieval, že partnery, s ktorými som začal túto ideu rozvíjať, viete, nebolo to tak, že som sa v piatok zobudil a v sobotu som telefonoval. Ja som prvé stretnutie s pánom Majerským, počúvajte dobre, mal pred Vianocami 2021. Minulého roku na Veľkú noc sedem najvyšších potentátov KDH a mojich sedem mladých, ktorí som si vybral, sme strávili dva dni na jednom uzavretom seminári. Čiže ja som sa nádejal, že komunikujem s politikmi, ktorým ide v prvom rade o Slovensko, o nadstranický záujem, tak ako je celý môj život. Ja som bol predseda strany, bol som premiér, ale verte, neverte, vždy som si na prvé miesto kládol Slovensko, teraz už aj Európu, lebo to bez, bez toho nejde. Prečo vás nechcel teda pán Majerský, ak to boli také prvé tie začiatky vašich pokusov o nejaké demokratické spájanie? No to by som sa rád dozvedel aj ja. Keďže vy vždy očakávate od hostia, že vám niečo povie, tak vy ste prvý, ktorému to poviem, že čakám od 3. mája na, na termín. Ja, ja, ja mu nerozumiem. Môžem sa pokúsiť o jedno jediné, o tlmočenie môjho pocitu, alebo ako tomu rozumiem ja, keď sa nútim tomu porozumieť. Lebo mi to samozrejme ani v nás nevysvetľujú. No zamkli to KDH, zamkli, neviem čo sa stalo, kto všetko na to má vplyv, ale keď počujem predsedu kresťanského demokratického hnutia, že on s tými hnusnými liberálmi si nesmie ani ruku podať, lebo mnohí jeho voliči by volili republiku, tak dostávam 220 voltov do môjho tela. Som z toho trošku znepokojený. To len indikujem, prečo, som, prečo tomu nerozumiem. celkom chápem. Tak ale nie je to tak, že KDH sa nedostalo dvakrát po sebe do parlamentu, pretože boli málo konzervatívni? Pretože paktovali s liberálmi? Pán Žiarsky, na to ja nedokážem celkom dôverhodne odpovedať, lebo s nimi nežijem, s nimi som nekandidoval. Len mám o tom nesmierne vážne pochybnosti, že toto je za tým. Skôr je za tým toto. Ja nechcem byť ani škaredý a hovoriť o nejakých nepekných veciach, ale prostopujem to tak, že si to budem vedieť obhajiť. No zamkli sa. Zamkli sa, boja sa otvorenej komunikácie. Ja som Majerskému pred svetkami ponúkal, nech to zjednotené zo skupenie vedie. Však ja som nechcel byť ani predseda modrej koalície povedal by som z istom nadsádko, že ma donútili, mám v tej zmluve, ktorú mám podpísanú kolárom, zapísané, že budem nejaký radca, poradca, aby som mohol byť členom vedenia a chodiť na predsedníctva. Ale pred piatimi svetkami som Majerskému povedal, keď sme sa stretli, to bola posledná šanca, keď sa niečo dalo urobiť pre tou zradou ktorú mi urobili kolárovci. Keď som pred piatimi svetkami povedal na dotaz podpredsedu KDH, kto takéto potenciálne zoskupenie bude, ja som povedal, Milan, nič nechýba. Basketbalista, vysoký, úrastený, v dobrom veku, budeš lídrom ty. Čiže mne je dnes veľmi ťažko rozluštiť, Rebus, prečo sa KDH... Tak to zamklo. No zamklo. V prvom rade asi preto, že nemusí, že tie ich preferencie sú nad stabilne nad 5%, ale strany alebo respektíve zoskupenia, ktorým by možno takéto spájanie prospelo, lebo sami o sebe nemajú tých 5%, tak to ste ako vy, uh, tak demokrati ktorí už teda stihli pribrať, či už stranu Jablko, alebo e, aj nejaké osobnosti, plus odidencov Zolano, alebo pán Macko e, s pánom Šojmošom. Prečo aspoň nedošlo k spojeniu týchto troch subjektov z vášho pohľadu? Najprv tomu vášmu slovičku, že nemusí. Ste si tým istí, že nemusí? Tak e, podľa ich názoru očividne nie. Snažím no, sa hovoriť ich jazykom. Hovoríte za nich, ale nie som si istý, že tam vládne takéto presvedčenie, že nemusí. Po prvé. Po druhé. Uh, keď som kandidoval z SDK UDS, ešte z SDK a sa Kaník v priamom prenose vzdal z 1% stranou v prospech nás, ktorý sme mali vtedy ani 20%. Demokratická strana, hovoríte o tom, že nekandidovala. Áno, aký som bol poctený a šťastný. Každé percentičko je dobré, keď ide do tuhého. No ide do tuhého. A vy mi poviete, že nemusí. No, ja hovorím, že to je nezodpovedné. Že to je veľmi nezodpovedné. Myslieť, na, na svoj malinký piesoček kašľať na celé Slovensko. No. Dobre. Poďme ďalej od KDH, a teda teda raz, k týmto trom zo skupiniam. No ale nebol som to len tak prejsť ľahkým tónom, že musí, nemusí, no. Lebo to sú dôležité veci. A teraz tomu tej vašej druhej otázke. No tak myslím si, že ten príbeh poznáte, lebo už som ho tu vo vašom štúdiu no, rozoberal. Uh, začali sme najlepšie, ako sme mohli. Modrá koalícia. Pán Žňarský, keby sa kolarovci a s ním aj časť dnešných demokratov nezbláznili, dnes sme mohli byť inde. Rozumiem, ale to sme sa už bavili minule. Poďme teda k tomu, že vy ste si vytvorili vlastnú stranu, najskôr to boli teda modrý, potom v spojení teda uh, s Mostom Hit. Uh, prečo ste sa nedali dokopiť tieto tri zoskupenia, ktoré som vám spomínal? No pretože nikto nechcel veci vidieť perspektívne. Ja to poviem veľmi zjednodušene, aby nám divák porozumel. Pozrite sa, a možno ani nie tak ja, a ako to zo skupenie mladých ľudí okolo mňa, tých 50-60 ľudí, ktorí vehementne išli zbierať podpisy, vlastne jeden deň uverilo, že môžu prospieť Slovensko. To sú všetko majiteľia. Tam nenájdete zamestnanca. To sú všetko autority v oblasti informačných technológií, v oblasti digitalizácie, umelej inteligencie, lekári, profesori, majú po 40, sú to všetko autority vo svojom remesle. A teraz ja som mal týchto ľudí prilepiť k tým, ktorí sú nielen symbolom tohoto chaosu, ale tento chaos spôsobili, veď by som to zničil. Ja mám tiež svoje maslo na hlave, no nedokázal som im toto vysvetliť. Že oni by sa mali pridať niečomu novému, perspektívnemu, mohol to viesť Majersky, po ňom to mohol viesť niekto iný. Ale keby som bol toto urobil, že by som ja podľahol tým, ktorí Slovensko dovedli do tohoto chaosu, do rozvratu verejných financií, že by som to nové pekné perspektívne zničil a ja ho chcem budovať ďalej, aj po parlamentných voľbách 2020. Okay, čiže z týchto troch zoskupení vy ste mali, z toho to vychádza zásadný problém s hegerovcami, s demokratmi. My sme mali zásadný problém s tým, že nechápali že neperspektívny, zodpovedný za chaos a zmetok, by mal trošku porozumieť pokore, vyvodiť z toho istú zodpovednosť a prípadne sa pridať k tým, ktorí majú energiu, ktorí majú skúsenosť alebo kombináciu mladosti so skúsenosťou a potom sa pokúsiť o nejaký spoločný postup. Rozumiem, len stále sú oni preferenčne teda o dosť vyššie ako, ako tie dve zoskupenia. Prečo by vy, ja úprimne si, si neviem napríklad predstaviť vás ako bývalého premiéra, že by ste sa ako keby uklonili úctivo a išli by ste na kandidátku pod nejaké zoskupenia, ktoré majú preferencie na úrovni štatistickej chyby? No a ja som bol úspešný premiér alebo neúspešný premiér? To nech posúdi náš divák ja vám pomôžem. Paní. Z hľadiska ekonomického vývoja, asi hej, z hľadiska tých kaos by niekto povedal, že, že trošku menej. Počkajte, kaos, kaos. Nikdy som nebol ani trestne stíhaný. No, diali sa za, vaš, za vašej vlády aj významné kauzy. kauzy. Legendy, ak to ich spôsobil, vždy som nechával policajtom otvorené ruky. Dneska sa z toho robí cnosť. Za mňa to bola samozrejmosť. Ja som nemal žiadne kauzy. Ale vrátim sa k tej otázke. Bol som úspešný alebo neúspešný? To nech posúdi divák, naozaj. Ja vám pomôžem, pán Žďarský. Viete, koľko som mal po 8 rokoch premiérovania preferencií? 16 alebo niečo také. Som to minule povedal, zase ste zabudli. 18,5%. Pán Žďarský, 8 rokov. Ťažké rozhodnutia. Ja to mám za vás hovoriť, čo všetko Dobre, som zniesol. ja sa skôr pozerám na tie vaše starajšie preferencie, keď potom, už som tom ne, ne? Nemôžeme žiť minulosti, máte teraz... A však hej, ale potom, vy nemôžete formulovať otázku, že keby som ako premiér, percentný, mal niekom podliezno... Ten príklad prosto od začiatku je blúdny. Nedá sa na ne odpovedať. Dobre, a vy teda očakávate... Ale očakával by som, že politická reprezentácia ktorá nedokáže zabezpečiť nie dostavbu veľkých rásoch, ale ani okresný špitál. Pán Žňarský. však 9 renomovaných firiem, ktoré mali záujem dostávať nemocnicu v Martíne, nepodali ani prihlášku. Chápete toto? Toto môj rozum neberie. Dobre, ale očakávali by ste teda od nich, že čo? Že aby prišli s prosíkom a aby čakali, aké miesta im. Ale, Či už ale, vy, alebo pán ale, Šovem, možno na kandidátke. Ale, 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 prečo tak, takáto teda, lingvistika? ale prečo takáto lingvistika? Vôbecne aby si aby ste človek to ale jaké, ale jaké aby človek vedel ľahko, predstaviť. Ale aké však... prosíky? Vedia aby si to človek vedel ľahko predstaviť. Robíme to pre divákov, nepre nás. to robíme kultivovaným spôsobom. No, nech sa páči. Ako vy mne môže povedať, že ja, ja očakávam vám niekoho prosík. Ja som, ja som chodil s prosíkom, pane, aby tie koalície vydržali. Jak som mohol 8 rokov vládnuť, keby som nevedel poprosiť. Čiže aj ten slovník by som od vás vyžadoval trošku adekvátny. Ja som s pánom Hegerom sa veľmi kultivovane rozprával. Ja mám s ním dobrý vzťah. Je v mojom mobile, ja vieho. ho. Nečakám žiadne prosíky očakávam zodpovednosť. Chochmes. Chochmes. A v akom zmysle by sa to malo prejaviť? V tomto vašom spoločnom rokovaní alebo v nejakej tej spoločnej kandidátke v programe? Aby sme to vedeli. Nemá zmysel už o tom rozprávať. Vieš, aký je dátum? To, čo bolo medzi pánom Hegerom, prípadne pánom Šimonom, je medzi nami. Tratiť čas v tejto Dobre, chvíli ma je absolútne ma Druhá vec, že teda prečo ste sa nespojili teda aspoň s pánom Šimonom a pánom Mackom? Posledný pokus z mojej strany, pán Žďarský, je to preto, že som nedokázal presvedčiť predovšetkým partnerov, ktorí zlyhali fundamentálne o tom, že by sa mali uchádzať o mnoho viac o spoluprácu o s tými mojimi silnými mladými, novými energetickými, kombinovaní s mojou skúsenosťou, so skúsenosťou tých, ktorí nám pomáhajú, ako je pán Mikloš, pán Kaník že som ich ne nedokázal o tom presvedčiť. Tam bol ten problém. Oni stále sa cítili v tých bavorákoch, nech to poviem tak, aby teda tí diváci. Okay, tomu čiže som... Pre vás bola priorita, keď to tak rozmením nadrobne, uh, dem demokrati, aby teda spolupracovali s vami a nie teda pán Šojmoš s pánom Mackom. S slovník vždy budem voliť ja sám. Dobre. Ne nebudem vám pritakávať. Dobre. Som sľúbil, že to bol posledný pokus, urobím ešte jeden. No. Som očakával že porozumejú realite. A stále hovoríte že... o demokratoch, nehovoríte o pánovi Šojmošovi no s pánom ta... Mackom. No tak nemôžem. Prečo že ste tý... sa nespojili aspoň vy, vy dvaja, Ty asi nemali e, e, pocity z Bavorákov? Či? Tak nemám na túto odpoveď, pretože keď zlyhávali rokovania s demokratmi, tak to ostatné bolo bezpredmetné. E, neviem na to celkom odpovedať, aj proste ten čas utekal dení, v kalendári aj v týždni pribúdali. Toto je sekundárny rebus. Toto by veľmi veľa nebolo riešilo. Ja som sa uchádzal aj o rozhovory s pánom Šimonom. No, nebudem jeho parafrazovať, prosto platí to, čo som vám opakovane niekoľkokrát povedal. Dobre. Nedokázal som tých partnerov presvedčiť. Áno, pán Šimon nepatrí do tej kategórie neúspešných, ale ten kľúčový problém, aby to malo zmysel, aby to bolo naozaj voliteľné, už ani dnes nie je medzi nami. Tá situácia sa veľmi dynamicky mení, ale pre takým mesiacom dvomi, keby došlo k porozumeniu, mohli sme niečo spolu vyskladať. Dobre, chápem, že ste mali nejakú určitý typ, nazvime to, názoru na, na, vládnutie a tak ďalej, prípadne samozrejme kombinované s tými výsledkami, ktoré mali, ale nejde tu naozaj dnes o to, o ten najmenší spoločný menovateľ a to udržať Slovensko v Európskej únii, v NATO, proste na, na, tom západe a nie na tom východe. Nebol to čas, ako keby, ako vy hovoríte, že najskôr uh, uh, krajina, potom strana, až potom jednotlivec, že ako keby prekusnú tieto veci a dať sa nejakým spôsobom dokopy uh, s tými demokratmi pre to aspoň, aby tá krajina zostala na západe? No samozrejme, že áno, ale trošku začína byť smutný pán Žďarský, lebo mám taký pocit, že ma nepočúvate. Ja sa pokúsim to z inej strany ešte raz povedať. Nech sa páči. Prosto keby som bol prilepil, vulgárne povedané, ale zrozumiteľne, tých mojich 50-60 talentovaných, kvalitných ľudí, k tým, ktorí tak fatálne zlyhali, prehráme všetci, pán Žďarský, nič dobreho neurobím. My by sme mali 1,5% všetci dokopy keď to chcete počuť na brutála pod Heggerom. Chápete to? Tam bola jediná šanca, že z tých, ktorí tak fatálne zlyhali, sa mohli niektorí presadiť v nejakej novej formácii. Vo formácii, ktorá by bola skúsenosťou energických mladých. Trošku manažersky koordinovaných napríklad mnou. Preto ma požiadali, aby som ešte trošku im pomáhal. Toto bola jediná šansa. To nie je o mojom egu. To je o tom, čo mohlo fungovať a čo za žiadnych prí... okolností fungovať nemohlo. Nie, ešte jednu vetu. Som hrdý na to a nikdy by som nebol dovolil zničiť týchto 50 ľudí. To by som nikdy neurobil. Na nich je treba postaviť budúcnosť a ja ju aj postavím. Otázka je, či tá budúcnosť minimálne v týchto voľbách nebude taká, že vy získate možno percentov, percentov a pol. Uh, zhruba nejaké, nejaké takéto číslo proste pod uh, hranicou nutnou pre vstup do parlamentu a tým ešte odoberiete tie pro, proeurópske a prodemokratické hlasy. No ale však sa rozprávame. Či to nedopadne nakoniec takto? Neviem, ako to dopadne, pán či to nie je trošku nezodpovedné z vašej strany? Nikdy som sa nesprával nezodpovedne. No nikdy. a ak, ak bude teda strana preferenčne takto, tak nebudete, nepôjdete do volieb? Ak? Tak nepôjdete. Pán Žiarský, nikdy som to dopredu takto uh, ne, nešprp, neprešpekulovával. Odpoviem vám opäť rizopoliticky. Vy chcete ho mňa... Otázku, ktorá by viedla k potenciálnej, by som povedal, demobilizácii alebo deaktivácii mojich spolobevodníkov. Však sa rozprávame na konci júna. Máme pred sebou celé leto. Viete, kedy sa bude rozhodovať? Viete, koľko rokov som v politike? Viete, kedy sa bude rozhodovať, pán 15. septembra a vyššie. Čiže a vtedy ja ne... ešte môžete stiahnuť, hej? To hovoríte vy, prečo vy mne stále Ja sa pýtam, sú... ja, ja o tom sa s vami rozprávať nebudem. Vy ste zase nepočuli ne. to, čo som vám povedal. Pán Žiarsky, som vám povedal, ja nemôžem dneska špekulovať o tom, že sa budem stiahovať z boiska, keď ja mojich motivujem, aby sme na tom boisku uspeli. Nechápete je to? Je to v poriadku, len otázka. Je, je to v poriadku, či... alebo to chápete? Mne stačí, keď to chápete. Nemusíte hodnotiť, ja, ja, či to ja je v ja poriadku. To chápem, len ak má byť no? ten najvyšší záujem toho, čo máte vy v nejaký taký prílepok vašej strany, že Európske Slovensko, aby sme teda udržali sa aj v Európskej únii, aj v NATO, aj pevnou súčasťou západu. Či keď vaša strana dostane v voľbách neviem, 2%, dajme tomu, alebo 3%, či, či tým spôsobom to zásadenie zarešpektujeme. Či, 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 či. To je nezmysel sa so mnou rozprávať. som už takéhoto politika, čo toto hovoril. Tak ja neviem, na koho ho mierite, ale som mnou sa takto rozprávať nedá. Ja som bojovník, alebo keď chcete, som farmár, dal som ruku na pluch dneska je mojou motiváciou poorať a úspeť a nemeditovať, či ako keď zlyhám. Dokážete, dokážete z mojej histórie vyňať jeden skutok, ktorý by ste charakterizovali ako nezodpovedný, pán Žďarský. Ja som robil... Práve sa vás na pýtam. Krvavé reformy. Ja som robil najťažšie reformy v histórii tejto krajiny. Slovensko prešlo od výroby tankov ťažkých výrob, smradlavých výrob, k výrobám elegantným. Išiel som s nezamestnanosťou 20% celoplošne, 30% v niektorých okresoch, na 8, na 7. Jasné, ale a vy poďme mne, viac do tej súčasnosti. A, a, vy, a vy, mne te, vy mne chcete kázať... Nie, ja, sa o, chcem, ja sa chcem baviť o súčasnosti. Nezod, nedokončil som. Vy nechcete chcete kázať o zodpovednosti či nezodpovednosti. Nie je to len, len môj názor. Pán toto. Žďarsky, keby ja som si túto zodpovednosť neuvedomoval, Viete, koľko práce mám po Európe? Viete, ako sa mi niekedy ťažko zaspáva? Viete, ako ma trápi vývoj na Slovensku? Nesmiete mne Dobre, hovoriť. Takže nekázať, okay. dokončím vetu. Kázať o, zodpo o zodpovednosti. Toto nesmiete. Ja sa vás len pýtam, a, a určite to bude zaujímať našich divákov, vašich potenciálnych voličov, či keď budete mať percenta pod piatimi preferenčne, či uh, stiahnete. Pán Žarský, toto môže byť otázka interesantná od novinára to neviem posúdiť, lebo ja novinárom nie som, ale určite toto nie je téma, na ktorú by zodpovedný líder, na ktorú by takto monfordíroval v čase, keď zápas je ešte iba pred nami, nie za nami, alebo to už vrcholil. To prosto nejde okay. v mojej politike to nejde. Okay. poďme na tú stranu, s ktorou ste sa spojili. Keď hovoríte, že teda v rámci demokratov vám tam badia, ako keby tie výsledky, ktoré, ktoré, táto vláda produkovala, tak nemali ste problém sa spojiť so stranou Most Hit, ktorá vieme, že bola súčasťou teda vlády s Robertom Ficom, aj s Andrejom Dankom. A teda aj po vražde Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej viackrát zahlasovali za dôveru napríklad ministrovi Kaliňákovi a tak ďalej. Bol tu systém, niekto to nazýva mafiánsky štát. Vidíme, koľko ľudí je z tohto obdobia obvinených, obžalovaných, odsudených, popriznávali sa. Takáto strana vám ako keby nevadí s ňou spolupracovať, ak teda pri, pridala ruku k dielu k tomuto? Koľko z tých hydákov, štátu? koľko z týchto kriminálnikov sú hýďáci, mostiaci? ja nehovorím, že sú kriminálnici sú z Mostu Hýdla, že udržovali túto vládu pri živote. Pozrite sa, no, je, je to ešte horšie so mnou. Veď ja som po dvoch svojich vládach dokonca chcel mečera do svojej vlády. Pán Žďarský, ja som väčší kriminálnik, ako ste vypísali v tejto otázke. Však ja, Amerikán, naťák, Európan, som chcel tak zubami, nechtami vládnuť tretíkrát, že som ešte aj, aj za mečerom bol. Len kadáci tomu neporozumeli keby boli porozumeli, možno to tu dneska není fico. Viete, kam mierim? No prosto krajina musí mať vládu. Keď sa rozhodol vtedy most, tak, ako sa rozhodol, ja som, nenájdete jediný výrok, že by som sa bol prežehnával, alebo ich nejako odsudoval. A mám ešte jedno tajomstvo, pán Žďanský. V Európe je celkom pravidelným zvykom, v Srbsku, v Chorvátsku, v iných krajinách, že menšiny tradične podporujú vládu. Skoro by som povedal ex officio. Čiže vnímam to tak, ako, ako, to je. Plus, vymenovali ste hriechy, mostu hýd, o ktorých si môžem myslieť to alebo ono, ale nepripísali ste im zásluhy, že 8 rokov ma nesmierne mohutne podporovali. Nesmierne mohutne ma podporovali. V prvej vláde to bol historický precedens, na kysúciach ma išli zabiť, kričali po mne nielen, že som Amerikán, ale aj Maďar, lebo som si prvýkrát dovolil do svojej prvej vlády pozvať troch ministrov Maďarskej národnosti. V druhej štyroch, pan Čiže pripíšme im aj to dobro histórie. Vtedy vládli s mocou, no aj za Fica vládli s mocou. Prosto život je taký, aký je, ale o jenom nepochybujem, že môže je slušný človek a... a že most hit je hodnotovo mne blízko stranou. A s nimi teda, však ale nie je to až tak úplne o vás, je to najmä teda, hádam, o tých vašich mladých Naj jednoznačne. Tých, tých nezasviníte uh, spoluprácou s Mostom, Hit, s ľuďmi, ktorí uh, podporovali či už vládu Roberta Fica, Petra Pellegríny. Veľmi nepekné slovo no, vy ste no, Vy ste hovorili, že, že nechcete ich zasviniť, ako keby v... To ste povedali vy v súvislosti s demokratmi, tak ja sa pýtam, že... Konečne či tak trošku či, či, či no, zmiernili to, Či takto či, či tak sa, tak sa nezašpinia. No nerozumiem tejto otázke. Kebo, v čom som môžu? Keď hovoríte, že by sa zasvinili, to ste povedali vy, v spolupráci s niektorými ľuďmi od demokratov? Politicky, pán Žďarský. No? Politicky som to myslel. No napríklad. No a s mostom to neplatí? Nie, pretože prosto sa rozhodli pre vládnutie zo stranou, ja teraz ani nebudem hodnotiť, aké to bolo vládnutie, skôr také by som povedal stagnačné. Aj keď Bugar by mi povedal, že však nakoniec 100 euro zaviedli, a urobili kus ďalších vecí. To je jeden element. Druhý element je to aj, aj faktor času. A tretí element je ten kľúčový, ktorý som povedal. Na tie strany, ktoré reprezentujú národnostnú menšinu, sa bude vždy tak trošku pozerať optikou, že budú inklinovať ku vládnej strane. Vždy sa vládne strany budú do veľkej miery spoliehať, že tá menšinová sa prida, keď bude treba. Čiže nemyslím si, že sa zasviníme spoluprácou s Mostom Hy. Dokonca po tých skúsenostiach, ktoré máme z obdobia, keď sme sa približovali až do dnešného dňa, do tejto, do tejto chvíle, mám skôr dobré pocity. V kampanii vám bude pomáhať aj ich bývalý predseda Bela Bugar, ktorého posledný výsadok bol pod hranicou 3%. Ako, ako vnímate jeho ako človeka? Dodnes nevieme, koľko zarobil napríklad na výkupu pozemkov pod R7, ako občania ja to... tejto krajiny. Pán Žiarský, to som ja skúmať neskúmal. Ak ma nezabijete, ani, sa, ani skúmať nemienim. Na to máme iné orgány, aby to skúmali. Béla Bugár je jedna z najkvalitnejších politikov v tejto krajine. Mám to zopakovať? Jeden z najkvalitnejších. Je to človek, ktorý je rozhľadený mimo slovenského aj mimo slovenského teritória. Je to človek, ktorý veľmi dobre chápe, kto je to Viktor Orbán. Je to človek, ktorý porozumel že šťastie občanov, ktorí sa hlásia k maďarskej národnosti, je v peknej, konštruktívnej koexistencii so Slovákmi. To všetko ho kvalifikuje na to, že môže pre Slovensko ešte veľa dobrého urobiť. Súhlasíte s tým, čo povedal v rozhovore pre Denigen, že ak ani jedna z tých troch alebo ani, ak, ani jedna tá maďarská strana, ako keby sa nedostane teraz do parlamentu, že už sa potom nedostane, že tí Maďari úplne stratia záujem o, o voľby a o dianie na Slovensku, lebo postupne klesá v tých uh, južných okresoch uh, volebná účasť pod teda, celoslovenský priemer. Uh, neviem, čo bude po parlamentných voľbách. Netuším, aký bude, aká bude ďalšia kryštalizácia politickej scény na Slovensku. Ale viete, čo som povedal pred 15 rokmi? Pred 15 rokmi som povedal po vstupe Slovenska do Európskej únii, že začína mať pocit, že politické strany budované na národnom princípe v krajine európskej prostor vytrácajú sa, teda má zmysel existencie týchto strán sa vytráca. Prečo by sme sa dnes, a teraz to zopakujem, po 15 rokov som k tomu nemal veľmi príležitosť sa vyjadriť, ale pán Žňarský, dokedy sa tu budeme hrať na Maďara, Slováka, Rusína, ja neviem, Nemca? Ja tomu nerozumiem. Ja rozumiem tomu, že niekto, niekto chce priame dane znižovať tým, ktorí riskujú, tvrdopracujú, uľaviť aj na odvodoch, aj na daniach a tým, ktorí len nastrkujú ruky. No, neviem, či ste niekedy išli z Bratislavy do Štúrova po ceste. No tak, dnes sa tam chystám na no, tú cestu, tak, keď od vás odídem, budem ptať ďalbo. No, tak treba. možno uvidíte, keď uvidíte tú kvalitu tých ciest, tak možno zistíte, že prečo potrebujete uh, nejakú národnostnú stranu, možno, že alebo iným, inými slovami nevedia dostať... Nesúhlasím. No, tak, tie nesúhlasím. že nožík sa mi otvára vo Vrecku. To, čo ste prečo povedali... Prečo to Viktor Orbán, toto, Slovensko? Toto už nikdy ten štát... predo mnou nezopakujte. Tak uvidíte po tej ceste. Pán Žďarský, čo uvidím po tej ceste? Pozrime sa na to, čo bolo. Hovorí vám niečo most marie Valérie? Hovorí. Ste spomenali Štúrovo. No. Viete, že to bol posledný most zvalený v druhej svetovej vojne? Viete, že Mečer sa ho bál znovu postaviť? Ostrihom Štúrovo. Viete, kto našiel prachy, keď, bolo vtedy, keď sme boli bez peňazí? A viete, kedy sme ho znovu otvorili? 2001, pán Žďarský. Dobre, takže južné Slovensko, či, aj keď vládnu slovenskí politici, dajme no tomu. Tak teda, je to v poriadku. Pre úplne. pána Jana, takto sa už nesmieme my dvaja baviť. Viete, koľko kostolov som sponzoroval? A koľko teraz uh, sponzoruje Orbán, to viete? No ale vy preskakujete ja z tak, kveta tak, na však to oddelme. Však to oddelme, rozprávame sa o slovenskej politike a zrazu tu zavalašíte Orbána. Ja nemám problém. Ja, ja sa bavím o investíciách, ktoré budú. Nie, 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 vy ste bavíme sa o zmysluplnosti strany, ktorá je budovaná na etnickom princípe a vy zašaltujete na Orbána. Dokončme to, lebo to je dobrá téma. Čiže keby sa rovno stalo to, čo Bugar povedal, tak ja neomdliem. Prosto ten, ten Šojmoš zostane kamarát. A keď bude chcieť prísť do strany modrý, tak ho objímem. No a tak ako dnes mi vôbec neprekáža, že za, na, za, za môjim chrbtom je logo Most hit. Dokonca som na to hrdý, pažďarský. Počúvajte, ja som vyrastal na Spiši, mám dobrú Slovenčinu. A viete, ak dobre sa cítim na juhu? Viete, ak dobre ja sa cítim v Komárne? Aký rešpekt pociťujem a úctu týchto ľudí? Alebo v Kráľovskom chrmci? Alebo v Rímanskej sobote? Ja som Slovák, toto sú slovenské územia. Čiže takto sa už nebavme. Len tí ľudia majú pocit, že stále boli nejakým spôsobom opomíjaní, že, že nevedelo, dajme tomu už historicky, hej, nevedelo sa, či to teraz zostane v Slovensku a tak ďalej, tak tam ten štát proste príliš neinvestoval. Ale veď ja to vnímam, že stále ako niečo to do, do seba má, len nerobím tragédiu z obrazu, ktorý ste tu pred sekundou namaľovali, opierajúca o údajný výrok Bélu Bugára. Môže byť pravdivý, ale ja som sa za seba chcel vyjadriť a vyargumentovať, okay. prečo mňa to nevyrušuje. Okej, okay. idete ešte ďalej, vy hovoríte, že chcete skôr stavať v kampani na nejakej európskej identite, že teda už je to takéto pre prekonané, že proste ako máte vlastne aj v tom podnázve nejakom marketingovom, že teda Európske Slovensko, myslíte si, že s týmto na tom slovenskom vidieku uspiete, keď budete ľuďom hovoriť, že sú svetoobčania? A v prvom rade Európa ne a tak ďalej? Vždy asi, vy sa snažíte o prokatívny slovník, ale on, on mi trhá uši. No. Mňa ani nevydražnite, ani nevyprovokujete, ale niektoré slova sú prosto mimo môjho slovníka. No. Sveto, občan, čo toto je za výraz? Ale, alebo to, čo ste predtým hovorili, marketingový názov. Jaký marketingový názov? Tak to nebolo v pejoratívnom zmysle. Ale, ale ja som, ja nehovorím, že to bolo v pejoratívnom, ale marketingovi, ja som človek hodnú od pán Žďarský, vy to neviete? Dobre, otázka je, či tí voliči ocenia tieto európske hodnoty. Tak vám odpoviem proti... Vieme, aký je záujem u nás o no, eurovolby no, napríklad. No tak vám odpoviem proti otázkou. Viete, že v Oravskej polhore, viete, kde je Oravská polhora? Nie. Priznám sa, že asi niekde na Orave, ale, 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 ale kde je Oravská polhora, to neviem Presne. Tak už na polských hraniciach hore, koronárna osladenina, viete, že majú vysokorýchlostný internet? A viete, prečo ho majú? To mi asi ušlo. No lebo, lebo, sme vstúpili do Európskej únie a sa nám darí. Ekonomicky sa nám veľmi, veľmi darí. Aj priamo fondami, aj nepriamo, lebo sme súčasťou jednotného trhu. Máme spoločnú menu. Však keď som odchádzal, bol hospodársky rast 2007-2008, 11% na Slovensku, pán Žďarský. Čiže ako ľudia mi môžu vytýkať, že bránim Európu? Vy si viete predstaviť, že sa ubránime voči Putinovi, voči Kremlu, keď budeme mať 16 F16 slovenských stíhačiek, vy my si myslíte, že dokážeme konkurovať Číne, keď sa toto všetko hrnie? Že sa oplotíme ako Slováci? Však to nie je o marketingu. Bez, Sme... že vy to tým ľuďom vysvetlíte, že, že teda Európa je dôležitá. Ja my si to myslím, tak... že mojim voličom to vysvetľovať netreba, pán Žďarsky. To veľmi podceňujete Slovákov. Hej, len zatiaľ je tých voličov zhruba okolo, okolo toho 1%. No však ale ja som na prvom kilometri môjho maratónu kde je vola, tam je cesta. Ako Presne tak. A... A akokoľvek ste dramaticky vylíčili nadchádzajúce parlamentné voľby a oni dramatické sú. No hovorí to aj tak, Bela Bugarka, Tak vám chcem povedať, že to misia, na ktorú som sa doma vydal na Slovensku, je dlhodobá. Je to vážny milník, ale iba milník. Budem s tými mojimi kolegami, kolegyňami pracovať ďalej. Záleží mi na tom. Takže na ako dlho vidíte tento projekt? Ne? Neviem. Na dlho. Na veľmi dlho. Prosto chcem, aby sa tu etablovala jedna elegantná strana striehu Európskej ľudovej strany. Žiadni fundáci, žiadni progresívci, žiadni vo, volkári, ale jedna elegantná, na kresťansko-židovských hodnotách, na hodnotách sekulárneho humanizmu vybudovaná politická strana. Nemal som to šťastie, ani čas, pán Ždársky, minulosti. SDKU bola premiérska strana. Nikdy by mi nenapadlo ju zakladať, keby mi Černogorský nebol ťahal stoličku spod zadku. Ale proste musel som to urobiť, lebo som chcel to Slovensko vymaniť z izolácie a, a, a vpasovať ho do toho vyspelého sveta. Teraz mám ten čas. Čiže KDH nie je takouto stranou, ako ste ju pomyslali. Tak sme sa o ňom pred chvíľou rozprávali. No a že to, že to, že vás od, odmietli, alebo to, že aj ostatných odmietli, ešte neznamená, že nie sú takou stranou. Ja ich nebudem už asi kadrovať. Už, čo to? Či, či, či keď chcete vytvoriť niečo také, čo tu už je. Jednoduchá otázka. Či je takouto stranou, ako ste popísali súčasné KDH? No, samozrejme, že nie je. Veď pred chvíľou som vám to povedal uzamknutí, zahľadení do seba, boja sa a, a moderných tém. A ja nevol, nevolám po manželstvách homosexuálnych partnerov alebo podobne, podobne niečo. Viete, zomr... Zom, zomrel jeden kňaz, ktorého som si veľmi vážil, vážil profesor teológie. A dodnes mám ten článok, postoji rozhovor s ním, ktorý mal titulok Nebojím sa liberálov, bojím sa nenávisných ľudí. Toto je moje DNA. Teraz som mal prvýkrát taký luxus že sme začali, začali s tými mladými, keď som videl, kam to speje, kam ma tlačia, kam sami chcú, tak som povedal, no dobre, ale začneme tak, ako to zadefinoval Masaryk. Štáty vznikajú a zanikajú spolu s myšlienkou, ktorá bola na začiatku. Napísal som DNA. Máme 10 princípov. Všetci vieme, kto sme. Sme klasická kombinácia umiernených kresťanských demokratov, umiernených tolerantných liberálov, umiernených tolerantných konzervatívcov strihovo krásna strana Európska, ktorá, ktorá, je, ako by som povedal, kópiou Európskej ľudovej strany. Toto chcem po sebe zanechať, nebudem šanovať energiu, čas ani námahu. A tých 50, 60, 70 ľudí okolo mňa ma naplňa nádej, že sa nám to môže podariť. OK. Uh, registrované partnerstva sú v tomto vašom zozname kde? Do toho by ste išli? Nemám s tým problém, aby som sa o tom mm, začal zamýšľať. Čiže nehovoríte ani áno, ani nie? Nehovorím ani áno, ani nie, lebo devil is in the detail, ako hovoríme na spíši. Zvyknem hovoria, že potreboval by som vidieť predlohu. Ale ak si chcú dvaja homosexuálne orientovaní ľudia usporiadať vzťahy elegantnejším spôsobom, moja babka by povedala, že nežiť na kope. Môžu aj dvaja heterosexuáli, keď už sa o tom bavíme? Ak by toto, tak asi to nebude len pre homosexuálov? No, teraz zase ste tak preskočili, že sa Nie, Hovoríte len, že len o homosexuáloch. že sa Také to niečo nevar... by fungovalo, ale aj pre heterosexuálov? Ja, tak viete, že nie som odborník na všetko. Už aj už tá prvá otázka bola pre mňa komplikovaná, lebo s ňou nežijem. Ja žijem s Ukrajinou, s vojnou, žijem s ekonomikou, žijem s Čínou, žijem s geopolitikou. Týmto témam sa ja prosto nevenujem a nemusím rozumieť všetkému. Keď prídu o to, ale všetci vedia, vedeli to SDK, vedia to aj dnes, že keď príde na stôl otázka, ktorá sa vysosne dotýka vašho svedomia, nikto nesme na vás vyvíjať tlak. Ja som mal bez dekau chlapa, ktorý tvrdil, že je ateista, mal som chlapa, ktorý tvrdil, že je agnostik, mal som chlapa, ktorý každý ne, nedelu, každý deň chodil ráno do kostola. A boli sme rodina, paždársky krásna rodina. Hlasovali sme niekedy rozdielne, nikdy na nikoho nikto nezazeral pretože sme vyznávali tie isté hodnoty, minimálne sme ich rešpektovali. Bela Bugár sa vyjadril aj, že si nemyslí, že Fico by dostal teda Slovensko preč z Európskej únie a z NATO. Súhlasíte s ním po voľbách? Ja mám vážne pochybnosti, že by som sa pod takéto smelé vyhlásenie dokázal podpísať. Fico je nebezpečný človek. Viete, keď Fico... Ale pred chvíľou ešte chceli ísť do jadra EÚ. Tak to už nechajme na ňo a zase nechajte ma teda aspoň raz dohovoriť nejakú myšlenku, lebo ste vyťahali nový a, a vážny rebus. Viete, pred rok mi vyťahol hole zadky, Trina na keď ja som úrputne bojoval, aby referendum o vstupe Slovenska do EÚ bolo úspešné. A on takto perfídne Slovákov od referenda odrádzal. Teraz, keď počujem Fica, Ukrajina nesmie dostať jedinú stíhačku zo západu. Ukrajina nesmie dostať jeden kanón, jediný patron. Ja mám z toho strach manždársky. Pretože to je ohrozovanie bezpečnostných najvyšších záujmov tejto krajiny. Nechcem jadrové zbranie 100 km od Michaloviec. Nechcem. Neviem, viete, neviete, Putin už odlifroval do Bieloruska. Aj nosiče aj samotné rakety. Ja ich nechcem na druhej strane uble. Jak môže toto Fico rozprávať? Jak môže ľudí takto balamutiť, klamať, že mier bude vtedy, keď Putin vykrúti Ukrajincom krk? To chceme mať na východnej hranici pri ubli? pri Vyšnom Vyšn Komárniku. Preto hovorím, že Fico je nebezpečný človek. Ja proti nemu nemám nič ako proti človeku. Ja neviem nenávidieť. Ale keď toto počujem, neviem ako Bela Bugár to vyhodnocuje, ale ja prosto, nie že strach, lebo ja strach nemávam, ale tak spozorniem, že poviem, že to je nebezpečný človek. Fico nesmie vyhrať. Fico nesmie túto krajinu znovu viesť. Ako hodnotíte potom možné, lebo vyzerá to dnes preferenčne tak, že by tá, akože, v najlepšom scenári, že by tá vláda bola v spojenectve s hlasom, je to pre vás priateľný partner? Pán Žďarský, opäť vás sklamem, lebo ja nie som jednoduchý človek v tomto zmysle, že vy poviete mlieko alebo kyslomlieko mlieko a ja poviem kyslomlieko. mlieko. Uh, opäť kľúčová odpoveď na takúto otázku je, a viete, kedy sa budú rozhodovať voľby. Viete, ako budú vyzerať prieskumy. Však zavrite oči a spomente si na prieskumy pred minulými voľkami. voľbami, koľko že to mal Matovič? Teraz som bol na Malte na také study day z toho môjho európskeho think tanku. 75 európanov som z celej Európy. Tri sme boli zavretí. A keď sme boli na jednej z večeri, tak Talian, meno, nebudem hovoriť, ale blízky z so osnulému Berlusconimu, keď sme tak rozprávali, tak mi hovorí, vieš, koľko mala Melóniová pred 4 rokmi v prieskumoch? Súčasná premiérka. Typnite si, koľko mala pred 4 rokmi. 7%. 2,5, pán Žďarsky. To mám od insidera. Dva a pol. Čiže rozprávať sa dnes o prieskumoch na konci júna a brať ich ako determinanty mlátenie prázdnej vami. Nepodceňovať. Ja viem, že dnes nemáme 10%. Proporcie a tendencie si to treba všimnúť. Ale monfordírovať a špekulovať na základe júnových prieskumov. Ale, okay. ale vládu s hlasom si viete predstaviť bez ohľadu na to, aké budú tie volebné výsledky? A vzhľadom na preferencie, ktoré dnes máme a ktoré ste mi šarmantne pred chvíľou pripomenuli, by som sa necítil dobre, keby som sa na takouto otázku, čo iba zamýšľal. Nie je to diplomatická odpoveď. Prosto chcem zostať pri zemi. Chcem byť normálny. Dnes nemáme toľko žetónov, aby ma trápilo, s kým budem vládnuť alebo nebudem vládnuť. Takže vy chcete byť normálny, to je skoro ako Boris Kolár to hovorí. Ja som to, v každej relácii. To on hovoril baršov. v tých... Je dnes on tým najnormálnejším politikom na scéne. Pán Ždársky, ja si pamätám, pamätám, iné veci, ktoré môžeme verifikovať, lebo toto neviem, čo môžeme verifikovať, ale on vyhrával minulé voľby, alebo sa presadzoval slogan nepolitickej politiky. No tak to aj dopadlo. To je takisto, ako keby by som išiel k chirurgovi, aby mi zoperoval slepe črevo, ale on nebo, by nebol chirurg, ale, ale mesiar. No jak by tá operácia dopadla? Čiže komentovať mene ľudí, ktorí sú ochotní lákať ľudí do volieb na základe takýchto lacných sloganov, mne sa nechce. No a ide na to, že vy teda hovoríte, že vy ste normálni, aj on teda, aj, no. aj, aj, jeho spolustraníci vo viacerých reláciách je to takých narratív, majú to na billboardu. Pán Žiarský, ako to, dělský, to toto, myslíte tak ako celkom vážne, keď sa so mnou rozprávate, že ma mienite z tohto uhľa hodnotového? porovnávať s Borisom Kolárom? To myslíte tak aj vnútorne, alebo mám Nie, ale chcete? Nie, ja, ja, som vám porovnával dva vodné slogány. <laughs> Každopádne, pán Zurinda, každý u nás môže na záver v tejto relácii povedať našim divákom to, čo sa chce. Nech sa vám páči. Ja som už aj na to zabudol, že ste mi minulé takéto privilégium dali. Tak pozrite sa. My sa rozprávame s pánom Žďarským len niekoľko hodín, možno minút, hodín po rozhodnutí prezidentky Čaputovej. A ja sa viem vcítiť do kože ľudí, u ktorých sa tá skepsa alebo rezignácia ešte znásobili, lebo vo zvýšenej miere posledné týždne behám po Slovensku. Nedávno som bol v Prešove, v Košiciach a v Ružomberku najspíš. No a spíš, tá skepsa by sa, by sa dala krájať. Tak by som chcel ľudí pozbudiť. Pozbudiť, aby si spomenuli, že aj v 10 sme boli na kolenách a chopili sme sa spôsobom neobyčajným. Takže želám ja všetkým spoluobčanom, aby užili si leto, aby využili pekné počasie, júl, august, aby si oddychli a potom v septembri, aby sme spolu začali všetci premýšľať, čo urobíme 39. tak, aby, ako hovorí klasik, dobre bolo. Ďakujem za rozhovor. Ja vám za